Incident sa podľa svedka stal na tejto križovatke v centre Bratislavy. Ku kolízii medzi autom a cyklistom došlo vtedy, keď sa na semafore rozsvietila zelená a obaja sa dali do pohybu. Ja som v tom nevinne, viete, akože samozrejme, že som nezastavil, lebo som arogantný, lebo som rockstar, viete, všetci sa so mnou chcú fotiť a tak. A samozrejme, že mu nič nebolo, to som to videl, ja som akože, ja mám rentgenový zrák ako doktor a tak, viete, a všetci odo mňa niečo chcú, každý buď, že poď sa odfotiť, Jožo, poď urob mi malé deti, ja chcem, aby vyzerali ako kameň z princezny Fantagiro po tebe. Nemohol som zastaviť, viete, no, pretože som mal vypité, no, nechcel som nafúkať, teda nechcel som, aby sa so mnou fotili všetci policajti a tak. Nemáš mobil, chcem sa s tebou odfotiť, nemáš mobil? Ale fotku! Vidíte to, no, takto to proste je. Teraz vrazil autom, ty chuj vie. Je to ťažké byť roková hviezda v tejto krajine, jednoducho, no. Ale keď už tu vás mám, akože, v televízii, tak chcel by som si spraviť aspoň reklamu na koncert, takže dojdite do Budatína zajtra. Aká to je ulica? Je to ulica Dolná 2, štvrtok 19:30, Kysucký kapitán plus Samčo, brat z Dážďoviek. Takže dojdite a v klube na ceste, zastávka na meste Hrdinov. Bude undergroundový koncert, takže... Pivo, jedlo, hudba, všetko bude, dojdite. Škandál za škandálom, premiéra za bulvárom, plakát za mnou.